Dátum 1. január predstavuje akési symbolické pretočenie nového listu, no občas aj otvorenie úplne novej prázdnej knihy, ktorej stránky budeme deň za dňom vyplňať podľa svojho najlepšieho vedomia, svedomia a presvedčenia. Šťastie, radosť a úspechy v roku 2023 vám zaželali aj primátori. Milé galanťanky, milí galanťania, obyvatelia mestských častí Hody, Javorinka, Neboj sa a Kolónia. Je tu nový rok. Pevne verím, že budem minimálne tak úspešný, ak nie úspešnejší, ako ten minulý. Čakajú nás obrovské výzvy. Možno spomeniem len, že veľkými problémami sú nájomné byty. Termál centrum Galandia, rekonštrukcia materských škôlok a konečne chceme aj dokončiť tie rozkopané cesty, ktoré vás tak dlho trápia. Energetická kríza, ktorá sa valí v podstate na celý svet, neobíde ani naše mesto a preto aj v tejto sfére chceme niečo so svojimi kolegami spraviť. Keby sme hovorili len o tých negatívnych veciach, tak toto moje tohtoročné želanie by bolo neúprimné a preto obrátim vašu pozornosť na tie krajšie veci. Je pred nami obdobie, ktoré bude skúšať každého z nás a bude skúšať hlavne, či dokážeme týmto veľkým výzvam čeliť. Ja som o tom presvedčený, že spoločne by sme mali všetko zvládnuť. Bude to samozrejme závislé od vašej pomoci. Hovorí sa, že ten starý rok odchádza a nový rok prichádza. Ja pevne verím, že ten nový príde, ako sa hovorí, v nových topánkach, v novom šate. A že na konci roka 2023 si budeme môcť povedať, že sme absolvovali ten krajší, lepší rok a úspešnejší pre nás všetkých. V novom roku vám chcem všetkým zaželať hlavne veľa zdravia, veľa šťastia, úspechov, veľa pozornosti od tých, od ktorých ste ich možno nedostávali a určite, aby bol ten nový rok lepší ako ten minulý. Milí šalania, máme pred sebou nový rok. Rok 2023. Tak ako v minulosti, budeme zápasiť s mnohými problémami. Máme za sebou rok, v ktorom sme zvládli spoločne krízy a podarilo sa nám dokončiť aj pekné diela. Či to bol kultúrny dom, alebo ukončenie rekonštrukcie základnej školy Ľudovita Štúra. Začali sme rekonštrukciu plavárne. Ale množstvo výziev nás čaká aj do tohto roku. Máme pred sebou realizáciu projektu Predstaničný priestor, ktorý určite všetci veľmi očakávajú. Verím, že sa nám podarí ukončiť aj projekt Lesoparku, ktorý by mal spríjemniť voľné chvíle pre všetkých našich obyvateľov. Ale že sa pohneme aj s projektom Smart City, v rámci ktorého zvýšime bezpečnosť a informovanosť obyvateľstva. Pri všetkých týchto veciach, pri plánoch a projektoch, ktoré nás čakajú, počítame s vašou podporou rovnako ako doteraz. Spoločne to určite zvládneme, tak ako v každom roku. Prajem vám pevné zdravie, mnoho úspechov a radosť zo života.